V obci Lodno v okrese Kysucké Nové Mesto sa uskutočnila tradičná celoštátna súťažná prehliadka rozprávačov Rozprávacké Lodno. Žil v Lodne náš sused, dobrý polovník a priateľ Martin Kolembus. A on si písal aj básničky a bol ohromný rozprávač. Každý, kto už máme svoje roky, tak poznáme ľudí, ktorí ohromne rozprávajú. A rozprávači nemajú nejakú takúto súťaž, tak hneď sme to začali ako celoslovenskú súťaž a celoslovenská súťaž to je doteraz. Zmyslom podujatia bolo nadviazať na doterajšie tradície, vystúpenia a aktivity autentických rozprávačov na Slovensku i v zahraničí s cieľom vytvoriť pre nich určitú jednotiacu platformu. Sme veľmi radi, že aj do tohto ročníka sa prihlásili záujemcovia vlastne z celej Slovenskej republiky, spolu až 25 súťažiacich. Tento ročník je taký špecifický tým, že si vlastne pripomenieme aj pána Martina Kolembusa, jedného skvelého človeka, osobnosť, ktorá vlastne v Lodne prežila celý život a bol takou zlatou dušou celého podujatia aj celej obce. Na podujatie sa mohli prihlásiť rozprávači, ktorí nie sú členmi umeleckých organizácií ani profesionálni pracovníci v oblasti hovoreného slova. Nemôžeme hovoriť o ľudovom rozprávaní, aj keď samozrejme nadväzuje naň, ale je to také krásne rozprávanie, na ktoré ľudia už zabudli. Povedať si pekne svoje zážitky, ale aj radostky, aj slabostky, aj to, čo nás teší, aj to, čo nás zarmucuje. Vystupoval som takú básničku, že ako som zostal starým mladencom. Ja ako chodím na dramatický odbor a ja viem zahrať proste ako keby tak všetko, no tak. Obyčajne si vymýšľam príbehy sama, alebo si ich z okolia odpočúvam. A dnes vám poviem jeden príbeh o kozím nápoji. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Poprvýkrát v histórii počas organizácie tohto ročného 14. ročníka rozprávackého Lodna vystúpili vďaka podpore Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí aj rozprávači, teda Slováci žijúci v zahraničí. Počuli sme za túto súťaž, počuli sme za rozprávačov. Ja sa vlastne bavím poéziou, to je moja najväčšia láska, ale chcela som počuť aj týchto rozprávačov, ako sa tu robí, aj okúsiť, ako to pôjde. Prvýkrát je tomu tak, čo úrad sa spolupodiela na organizáciu tohto podujatia a mám zatiaľ len veľmi milé dojmy z toho celého. Príjemná atmosféra, ľudia veľmi príjemní takisto a je to prvý rok, kedy sa tejto súťaže rozprávackej zúčastňujú aj naši krajania zo zahraničia. Rozprávacké Lodno má tradične vysokú organizačnú a umeleckú úroveň, neopakovateľnú atmosféru a teší sa stále väčšej obľube u miestnych divákov i hostí. Víťazi prehliadky sa pravidelne zúčastňujú aj ďalších podujatí a festivalov. O rok prídem. Istotne prídem, za to, že je tu veľmi krásne, veľmi ste nás krásne tu uhostili, takže istotne prídem aj na rok.